To je dobré, to len ja tu s tým ako manipulujem trošku. No, asi jo. Že to nikdo nepríde asi. Já vás tady vítám na druhém setkání v rámci jarního cyklu seminářů Sociologického ústavu Akademie věd. A dnes, jak všichni víte, vystoupí Richard Nekyšir z oddělení hodnotové orientace ve společnosti. Richard studuje PhD na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy a zabývá se sociální a regionální geografií a vztahem člověka a geografického prostoru a různými formami a druhy identit. A dnes se budeme bavit o dvou dimenzích regionální identity, o regionálním povědomí a identitě regionu. Já bych vás tady chtěla všechno moc přivítat, budu se těšit na Richardovo vystoupení a vaše dotazy a závěrečnou diskuzi. Takže ďakujem za predstavenie. Ako bolo povedané, som geograf, takže vás prosím o trošku zhovejvavosti, ak tie sociologické termíny budem používať trošku nepresne. Ako jasno už z názvu, tak dneska by som rád hovoril hlavne o regionálnej identite, konkrétne o jej geografickom koncepte, ktorý aspoň z môjho pohľadu tak najlepšie zadefinoval fínsky geograf Anssi Paasi. To bolo ešte koncom 80. rokov, ale v podstate on bol takým jeden z prvých priekopníkov novej regionálnej geografie. No a v rámci toho širokého konceptu regionálnej identity rozpoznáva dve také hlavné dimenzie. To je na jednej strane to regionálne povedomie, ktoré je v podstate synonymom regionálnej identity obyvateľstva. To je určitý vzťah obyvateľov k regiónu. Plus teda ďalšiu dimenziu, ktorou je identita regiónu. To je proste spôsob, ktorým je región prezentovaný, a jeho imidž a podobne. Tieto obidve dimenzie sú navzájom prepojené a existuje medzi nimi akýsi dialektický vzťah oboj strany. Na jednej strane zmeny v identite regiónu vedú k zmenám v regionálnom povedomí obyvateľov a opačne. Naplánoval som toho na dnes dosť veľa, o čom chcem hovoriť, takže neviem, či to všetko stihneme. Chcem teda hovoriť hlavne o koncepte regionálnej identity a rád by som predstavil niektoré s ňou súvisiace problematiky. V prvej časti seminára by som rád povedal, čo to o regionálnych, teda najprv o identitách všeobecne, čo to je identita, ako identity delíme a podobne. Do tohto teoretického rámca by som neskôr chcel zasadiť koncept regionálnej identity. Chcel by som povedať, čo zhruba si máme pod regionálnou identitou predstaviť, aké postavenie zaujíma v tej sieti početných typov identít. Tiež by som rád predstavil podobné typy identít, akými sú priestorová identita, identita miesta, lokálna identita, štátna identita, národná identita a podobne. Niektoré z nich sú občas používané ako synonymum regionálnej identity, ale v podstate nevždy je to správne. Napríklad priestorová identita je širšie vymedzeným a vyššie hierarchicky postaveným typom identity, ale k tomu sa dostaneme neskôr. V druhej časti by som už rád prešiel k samotnému konceptu regionálnej identity, teda predovšetkým k tomu, ktorý vytvoril fínsky geograf Anssi Paasi ešte v roku 1986. Je to už vyše 25 rokov starý koncept, ale Paasi na ňom pracuje v podstate do súčasnosti a snaží sa ho stále viac a viac rozpracovávať. A tento jeho koncept poslúžil už pri analýze vzniku rôznych regiónov, rôznych socioekonomických kontextov, ako napríklad v Mexiku, vo Fínsku, v Británii, v Dánsku, v Taliansku, v Španielsku, Nemecku a podobne. V tejto druhej časti by som sa tiež chcel dostať k tým jednotlivým dimenziám tej regionálnej identity, teda k tej identite regiónu a k regionálnemu povedomiu obyvateľov. V tretej časti by som sa rád dostal k procesu inštitucionalizácie regiónu, ktorý je v podstate procesom vzniku regiónov na základe postupného formovania ich regionálnej identity a jej postupného zakotvenia v širšom povedomí obyvateľstva, či už ide o obyvateľov regiónu alebo aj obyvateľov, ktorí žijú mimo tohto daného regiónu.
S konceptom regionálnej identity takisto dosť úzko súvisí problematika imidžu regiónu, ktorý je súčasťou identity každého regiónu v podstate. Imidž regiónu je vždy do určitej miery formovaný aj tzv. Imaginárnymi geografiami. Koncept imaginárnych geografií zaviedol do všeobecného povedomia Edward Said v 78. vo svojej známej knihe Orientalizmus. A tento pojem sa stal populárny hlavne medzi postštrukturistickými autormi, ale pri bližšom pohľade naň zistíme, že je celkom ľahko zapracovateľný aj do pásiev konceptu regionálnej identity a vhodne ho doplňa. Imidž regiónu má takisto aj existujúce imaginárne geografie, majú tiež nepochybne priamy dopad aj na regionálny rozvoj regiónov. Či už hovoríme čisto o rýchlo ekonomickom rozvoji alebo o trvalo udržateľnom rozvoji regiónu. Na rozvoj regiónu má takisto vplyv aj druhá spomínaná dimenzia regionálnej identity, teda regionálne povedomie obyvateľstva, ktoré je súčasťou sociálneho kapitálu každého regiónu a do istej miery je faktorom, ktorý ovplyvňuje jeho endogénny potenciál rozvoja. Čiže predstavíme regionálnu identitu ako akýsi soft faktor regionálneho rozvoja. Aj keď to slovičko soft vo mne evokuje nejakú jeho druhoradosť pre regionálny rozvoj, z tohto pohľadu by som možno regionálnu identitu nenazýval nejakým mäkkým faktorom rozvoja. Aj keď samozrejme regionálna identita je abstraktným pojmom, nie je to nejaká hmotná vec, ktorú by bolo možné uchopiť ako povedzme infraštruktúru, ale tak z môjho pohľadu nie je o nič menej významným faktorom pre regionálny rozvoj, ako niektoré tie tzv. Tvrdé faktory. A nakoniec by som niečo rád povedal ešte o možnostiach empirického výskumu regionálnych identít, ktoré zahŕňa jednak výskum toho regionálneho povedomia obyvateľov, čiže hlavne miery regionálneho povedomia a tiež výskum identity regiónu, teda hlavne imidžu regiónov. Takže najprv k identite všeobecne. Naša identita v podstate hovorí o našej podstate. Identita je našou totožnosťou. Keď nás požiada príslušník policajného zboru, aby sme sa identifikovali, tak zrejme mu podáme občiansky preukaz a práve to, čo máme napísané v občianke, to je naša identita. Samozrejme trošku zjednodušené, ale sú tam uvedené hlavné znaky našej identity. Hlavným znakom našej osobnej identity je napríklad naše meno. Potom ďalej je tam naša pohlavná identita a podobne. A tiež sú tam uvedené niektoré aspekty našej regionálnej identity. Je tam naša štátna príslušnosť, miesto narodenia, naše bydlisko, naše trvalé bydlisko. Takže už z toho vyplýva dôležitosť regionálna identita pre formovanie našich osobných identít, pretože už v týchto základných personálnych dokladoch je obsiahnutá. Identita je v podstate súbor významov, na základe ktorých sme všetci kategorizovaní. Tento súbor významov nás na jednej strane definuje ako členov určitej spoločnosti, definuje naše postavenie spoločnosti, alebo v rámci určitej užšej vymedzenej skupiny. A na druhej strane nás naša identita takisto definuje ako unikátne a osobitné stvorenie, ako jedinečnú bytosť alebo entitu. Čiže koncept identity je z tohto pohľadu značne ambivalentný, pretože obsahuje na jednej strane tak jednotu, ale aj diverzitu. Je vyjadrenie jednoty aj diverzity, rôznorodosti. Určité charakteristiky, ktorými môžu byť aj hodnoty alebo povedzme spoločné ciele, nás spájajú, robia z nás členov rôznych sociálnych skupín. A na druhej strane je každý z nás jedinečnou bytosťou, ktorá je daná unikátnym súborom charakteristík, ktoré nás definujú. Vzhľadom na to, že poznáme nespočetné množstvo rozličných sociálnych kategórií a identít, tak nie je asi prekvapujúce, že identita je už dlhodobo jednou z unifikujúcich tém sociálnych vied a zrejme ho bude ešte dlhý čas, aj keď samozrejme je ambivalentný koncept, hlavne v tom svojom širokom poňatí, často podlieha kritike, pretože z pohľadu niektorých autorov identita znamená až príliš veľa, takže je v podstate nepoužiteľným konceptom analýzy. Ako hovoria napríklad Brubaker a Cooper, ktorí na začiatku tohto storočia si priniesli takú najvýznamnejšiu kritiku konceptu identít vo svojom
článku Beyond Identity hovoria, že keď identita všade, tak v podstate nie je nikde. A nie je proste použiteľná ako nástroj nejakej analýzy. Napríklad Robert Coase hovorí, že výraz identita sa postupne od tých 80. rokov stal najčistejším klišé medzi odbornými termínmi. A keby sme vynechali výraz identita z našich slovníkov, tak v podstate by sme aj nezistili, že nám nejak chýba, nič by sa nestalo. Každopádne od tých 80. rokov je identita viac menej univerzálnym termínom používaných v akademickej, decíznej sfére, ale v podstate aj v bežnom živote. Počiatky identity siahajú až do čias antického Grécka a pokračujú až po súčasnú analytickú filozofiu, kde bol termín identita používaný s manifestáciou väčšného filozofického problému, ako som už hovoril, jednoty, diverzity alebo aj ich zmeny. Tým, že jednota a diverzita sú v podstate všade prítomné v ľudskej spoločnosti, tak potom nie je prekvapujúce, že problematikou identity sa zaoberá celá paleta sociálnych vied. Či už antropológia, geografia, sociológia, psychológia, politológia, história, etnológia a samozrejme aj ďalšie. Výraz identita vychádza z latinského slova identicus, čo v podstate znamená rovnaký alebo totožný. A vlastne všetci ľudia sme rovnakí iba v tom, že sme ľudia. Hej. Pri bližšom pohľade sú si podobní už iba niektorí z nás. A to na základe všemožných kritérií, hej. Na základe rasy, rasová identita, etnicity, etnická identita, národa, národná identita, pohlavie, genderová identita, alebo na základe toho, že máme rovnaký vzťah k geografickému priestoru. To je potom tá regionálna identita, o ktorej dnes aj budem hovoriť. To sú samozrejme iba niektoré základné kategórie sociálnej praxe, na základe ktorých sú vytvorené tie najviac používané typy identít. Preto asi aj neprekvapuje, že termín identita sa začína najviac používať a presadzovať v 80. rokoch spolu so zrodením rasy, triedy a pohlavia ako akýsi svätej trojice kultúrnych štúdií a kritických prístupov. O jeho popularizáciu sa ale zaslúžil už v 50. a 60. rokoch psychoanalytik Erik Erikson, ktorý hovoril o tzv. Kríze identity a v podstate skúmal formovanie identitu adolescentov. To základné delenie identity je asi také, že rozlišujeme osobné identity a identity kolektívne. Každý z nás má aj svoju osobnú a každý z nás má aj kolektívnu identitu. A už na základe tohto rozdelenia je zrejme, že ako som hovoril, koncept identity v sebe zahŕňa na jednej strane tú jednakosť, totožnosť a na druhej strane tú rôznorodosť, čo robí potom trošku zmetočným. Pretože vždy, keď hovoríme o nejakej identite, tak hovoríme o vnútornej, ale i o externej jednote a rozpoltenosti danej identity. Osobné identity na jednej strane sú založené na tom, že sme vnímaní každý ako unikátna jedinečná entita, vyznačujúca sa osobitnými charakteristikami, na základe ktorých sme odlišovaní od iných osôb. Z toho, že som unikátnou identitou, vyplývajú moje sebecké záujmy a moje konanie v prospech seba samého. Hej, uvedomujem si hodnotu seba samého, svoju existenciu. A vyjadrením našich vlastných osobných identít sú predovšetkým naše mená, na základe ktorých sme rozoznávaní ako jedinečné, unikátne bytosti. Na druhej strane sociálne identity vyjadrujú našu identitu založenú na tom, že sme členovia určitých sociálnych skupín. Môžem byť predávač, vojak, žena, muž, blondín, invalid, Čech, lipták a podobne. V podstate som rozmýšľal nad tým, či možno kolektívnu a sociálnu identitu vnímať ako synonymá. Dospel som k tomu, že asi hej. Keďže pod kolektívom môžeme rozumieť súhrn jednotlivcov či spoločenstvo ľudí v rámci nejakej sociálnej kategórie. Tak potom asi každú skupinu môžeme vnímať ako sociálnu kategóriu a môžeme vnímať kolektívnu identitu ako synonymum sociálnej identity. Takže potom som rozmýšľal nad tým, že ako by sme definovali alebo nazvali akúsi skupinovú alebo kolektívnu identitu neživých vecí. Hej. Ako je napríklad skupina nejakých regiónov, ktorým je napríklad Európska únia. Potom o tejto identite asi nemôžeme hovoriť ako o sociálnej, ale povedzme ako o skupinovej by sme o nej hovoriť mohli. Z tohto pohľadu potom asi nie je vhodné používať výrazy kolektívna a sociálna identita ako synonymá,
pretože kolektívna identita by mala byť nejakým širšie vymedzeným pojmom, ktorý pokrýva širšie spektrum identít, týkajúce sa aj tých neživých vecí, povedzme. Takže na jednej strane je tu tá jednotnosť, na druhej strane je tu tá diverzita, rozdielnosť. Všetky nás spájajú podobné charakteristiky a na druhej strane sme všetci unikátnymi bytostiami. Kvôli tejto ambivalencii, ako som hovoril, identita často terčom kritiky a niektorí autori, ako napríklad Siniša Maleševič, alebo Brubaker a Cooper, alebo Bandle, Needhammer a podobne navrhujú úplne opustiť od konceptu identity a nahradiť ho niekoľkými novými, čiastkovými, presnejšie a užšie vymedzenými konceptami. V podstate autori, ktorí obhajujú identitu ako kategóriu analýzy, ako takú, tak aj títo autori v rámci identit potom následne vymedzujú nejakých viac dimenzií alebo nejaké užšie vymedzené koncepty, čiže v podstate aj oni vždy potrebujú tú konkrétnu identitu rozdeliť na nejaké ďalšie čiastkové kategórie. Napríklad Abdel, Herrera a Johnston vyčlenujú v rámci kolektívnych identít konštitutívne normy, negatívnu identifikáciu, spoločenské ciele a kognitívne modely. Zase Passy, o ktorom budem hovoriť, ten vyčleňuje povedomie, imidž, subjektívnu identitu, objektívnu identitu a podobne. Sociológovia Avanza a Laferte napríklad súnáležitosť, identifikáciu, sociálny imidž. Čiže každý z tých autorov, aj tí, ktorí používajú ten koncept identity, ho ešte potom nejak ďalej rozkladá na nejaké nižšie čiastkové koncepty. A tá identita je v ich podaní iba akýmsi zastrešujúcim konceptom, ktorý pokrýva množstvo ďalších dielčích problematík. Identita je vždy daná svojim adjektívom, čiže keď povieme identita, tak nikdy nie je jasné, čo máme na mysli, hej. Musíme povedať, aká to je identita. A to adjektívum vždy vysvetľuje, o čom tá daná identita hovorí. Genderová identita odkazuje na našu genderovú príslušnosť, etnická identita na našu etnickú príslušnosť a podobne. Čiže koľko sociálnych kategórií, toľko rôznych typov identít poznáme. A ak chceme pochopiť význam jednotlivých typov identít, tak musíme pochopiť význam tých adjektív, z ktorých je tá daná identita odvodzovaná. Čiže napríklad, keď budeme dneska hovoriť o regionálnej identite, tak potom je asi nutnosť si uvedomiť, čo to je ten región. Potom je tu problematika, ktorá sa týka dôležitosti jednotlivých typov identít. Hej. Jednotlivé typy identít, ich dôležitosť sa mení v priebehu času. Niektoré identity boli dôležitejšie v minulosti, dneska už také dôležité nie sú. Hej. V stredoveku napríklad bola náboženská identita človeka určite dôležitejšia ako je dnes. Takisto možno za druhej svetovej vojny niečo znamenalo byť modrooky a plavovlasy, a je to iba v určitom kultúrnom kontexte, ale dneska je to už úplne nejaký druhoradý aspekt našej osobnej identity. Takže význam jednotlivých typov identít sa mení v čase. Podobne sa mení aj v závislosti od sociokultúrneho kontextu alebo od socioekonomického kontextu. Napríklad náboženská identita hrá podstatne významnejšiu rolu napríklad v Izraeli alebo v Palestíne ako napríklad v Česku. Genderová identita hrá rozhodne dôležitejšiu úlohu v živote jednotlivca niekde v Iráne, ako je tomu napríklad keby žil v Kanade. Rasová identita napríklad hrá rozhodujúcejšiu úlohu v Juhoafrickej republike, ako povedzme niekde v Brazílii a podobne. Čiže na dôležitosť jednotlivých typov identít má vplyv jednak čas a na druhej strane aj kultúrny kontext. V súvislosti s procesom globalizácie by sme sa napríklad mohli domnievať, že význam regionálnej identity ako takej, ako daného typu identity, že klesá aj spojený s takými procesmi, ako je kozmopolitanizmus, multikulturalizmus alebo transnacionalizmus. No, že podľa mňa to nie je tak, pretože rôzne typy ďalších iných sociálnych identít sú dodnes rozložené v priestore nerovnomerne. Či už hovoríme o etnických skupinách, národoch, náboženských skupinách, chudobných, bohatých, rasách a tak ďalej. Čo zákonite vyplýva aj to, že to priestorové hľadisko a región, v ktorom žijem, stále zohráva dôležitú úlohu v mojom živote. Alebo ako hovorí Meyer a Geschirr, tak sme svedkami pokračujúceho napätia medzi homogenizujúcimi silami globalizácie a stále pretrvávajúcou heterogenitou identít.
A tiež sme stále svedkami vzniku nových identít, pretože pôvodné kultúrne hranice sa stierajú a pôvodné identity čelia čoraz väčšiemu tlaku zo strany rastúcej interakcie medzi kultúrami a jednotlivými identitami, z čoho vyplýva, že akási obnova sociálnej stability v tom každodennom živote si vyžaduje vytváranie nových identít, kde sa práve región javí ako nejaká taká ideálna platforma, na základe ktorej by mali byť nové identity formované. Alebo teda dalo by sa povedať, že tá relatívna priestorová blízkosť sa javí ako ideálna platforma, na ktorej sú nové identity formované. Pretože z tej relatívnej priestorovej blízkosti vyplývajú niektoré spoločné ciele. A ešte asi aj dlho vyplývať budú. Tiež sa objavujú názory, že žijeme vo svete bez hraníc, kde sa už objavujú od 90. rokov, napríklad Bady alebo Kenichi Omae a podobne. O tom hovorili, že žijeme vo svete, v ktorom teritória už nemajú svoje miesto, ale podľa mňa región, ako je napríklad národný štát, stále zostáva dominantným objektívom, prostredníctvom ktorého je interpretovaná väčšina vecí, vrátane procesov súvisiacich so samotnou globalizáciou. Taká štátna identita teda naďalej zostáva jednou z najrelevantnejších foriem kolektívnych identít. No a ako som už spomínal, stačí nazrieť do našich osobných dokladov a zistíme, že tá regionálna identita stále zohráva fakt veľmi dôležité miesto v našich životoch. Ešte treba podotknúť, že dôležitosť regionálnych identít zohráva významnú úlohu už len z toho pohľadu, aké významné masy ľudí je regionálna identita schopná uviesť do pohybu. Žiaden iný typ identity není schopný uviesť do pohybu také masy ľudí ako regionálna identita. Hnutia, ktoré sa formujú na základe povedzme genderových, rasových alebo triednych identít a podobne, občas vyrazia do ulic, idú demonštrovať, dajú najavo, že sú tu a podobne. Ale hlavne na základe regionálnych identít sa viedli napríklad vojny, chodí sa fandiť na športové podujatia na základe regionálnej identity a podobne. Aj keď samozrejme napríklad v prípade vojen sa vždy tá regionálna identita snúbi napríklad s identitou národnou alebo s identitou náboženskou a podobne, ale vždy je asi najdôležitejšia. Pretože vždy stojí jednoducho v centre tá regionálna identita. Lebo aj ľudia, keď bojujú v určitej vojne, tak bojujú v mene toho svojho regiónu. Vždy sa povie napríklad boje Argentína napríklad proti Spojenému kráľovstvu, alebo vo vojne, ja neviem, juh proti severu a podobne, hej. Málo keď sa povie, že bojujú proti sebe Argentínčania a Briti a tak podobne. Napríklad aj za USA bojujú ľudia v mene toho svojho štátu. Bojujú tam Afroameričania, bieli, prisťahovalci z východnej Ázie a podobne. Samozrejme je tam teraz profesionálna armáda, dostávajú za to žolt, ale vždy bojujú pod záštitou toho daného regiónu v jeho mene. A ako som už hovoril, jednotlivé strany tých konfliktov sa vždy označujú názvom konkrétneho regiónu. Dokonca aj v takých prípadoch, keď tá náboženská identita hrá veľmi dôležitú úlohu v tých daných konfliktoch. Ako napríklad, keď bojoval Izrael proti Egyptu, tak tam bojovali v podstate moslimovia proti Židom, ale povedal sa bojuje Izrael proti Egyptu. Nezvykne sa hovoriť, že bojujú Arabi proti kresťanom alebo moslimovia proti kresťanom, Židia proti moslimom a podobne. Napríklad aj teraz dostáva sa do sporu sever Talianska proti juhu. A to nie je preto, že by ich obyvateľia boli nejak etnickí alebo z nejakého iného hľadiska odlišní, z hľadiska nejakej sociálnej identity. Aj keď sa samozrejme traduje, že napríklad južní Taliani sú trošku viac pohodlní ako tí severní. Ale hlavne tam vznikajú spory kvôli tomu, že jeden región má pocit, že dopláca na ten druhý. Čiže priestorová príslušnosť ľudí ich spája ohromným spôsobom a nutne z nej vyplývajú nejaké spoločné vyššie ciele, ktoré sú nadradené cieľom skupín založených na báze iných kolektívnych identít. Koniec koncov aj rozpad Československa, aj keď bol podfarbený rastúcim nacionalizmom, hlavne na tej slovenskej strane, tak sa neodohral pod rúškom nejakých etnických alebo medzinárodných sporov, ale argumentovalo sa skôr tým, že jeden región dopláca na druhý. A obyvateľstvo Slovenska malo iné predstavy o smerovaní svojho regiónu, ako napríklad obyvateľstvo Česka. A keď samozrejme vtedy sa to rozdelenie odohralo z veľkej časti na pozadí osobných ambícií vtedajších politických lídrov, ale oficiálne sa odohrávalo v duchu Česko versus Slovensko, neodohrávalo sa v duchu Česi versus Slováci. Aj keď samozrejme v tomto prípade bola
regionálna a národná identita komplementárne spolupôsobili. Tak sa dá povedať. Teraz sa pomaličky presneme k definícii regionálnej identity. Tak som hovoril, ak chceme hovoriť o regionálnej identite, najprv by sme si mali povedať, čo je to región. Ja región chápem ako špecifickú časť geografického priestoru, ktorá má istý stupeň inštitucionalizácie. Keď hovorím o geografickom priestore, tak mám na mysli krajinnú sféru Zeme, pretože objektom štúdia geografie je krajinná sféra Zeme, ktorá v tej vertikálnej osi siaha v podstate od rozhrania zemského plášťa a zemskej kôry až po vrchnú hranicu troposféry. Čiže je to viac menej zemský povrch plus niečo podzem a plus niečo hore. Takže región chápeme ako špecifickú časť geografického priestoru s istým stupňom inštitucionalizácie. Práve s istým stupňom inštitucionalizácie, lebo nejaký určitý stupeň inštitucionalizácie tam vždy musí byť. Keby tam nebol žiadny stupeň inštitucionalizácie, tak potom to není región. Tá samotná inštitucionalizácia regiónu spočíva v 4 základných fázach. V jeho územnom tvare, symbolickom tvare, inštitucionálnom tvare ako takom a plus v tom zakorenení vo vedomí obyvateľstva. A o tom budem hovoriť neskôr. Jednoducho je tá inštitucionalizácia regiónu symbolizovaná mierou jeho zakotvenia v povedomí obyvateľstva a existujúcimi a fungujúcimi formálnymi a neformálnymi inštitúciami, ako aj prípadnú symboliku regiónu. Čiže identitu, ktorá vyjadruje príslušnosť jednotlivca či skupiny k určitému geografickému priestoru s istým stupňom inštitucionalizácie, nazývame regionálnou. Z tohto pohľadu regionálna identita človeka odkazuje na vzťah osoby k regiónu, ktorý chápeme ako určitú sociálnu alebo kolektívnu konštrukciu. To na jednej strane je vyjadrením toho vzťahu jednotlivca alebo skupiny k regiónu, a na druhej strane je vyjadrením unikátnej identity toho regiónu ako takého. Čiže aj v tomto prípade sa stretávame s tou ambivalenciou, ktorá je vlastná pre všetky kolektívne identity. Tá regionálna identita je vyjadrením osobitosti, vnútornej jednoty a výnimočnosti určitého územia, alebo z pohľadu negatívnej identifikácie tou odlišnosťou od iných podobných území, od iných regiónov. A takisto na druhej strane vyjadrením rovnakosti jednotlivcov, ktorých možno označiť ako regionálnu spoločnosť. Z toho vyplýva, že každá regionálna identita je kolektívnou identitou ľudí a akousi osobnou identitou špecifického spoločnosťou rozlišovaného územia, ktorý nazývame ako región. Preto aj hovoríme o tých dvoch základných dimenziách identity, teda na jednej strane o spoločnom, rovnakom kolektívnom povedomí a na druhom o unikátnom, špecifickom území, ktoré je rozličné, ktoré je iné ako tie ostatné územia. Obe tieto dimenzie sú v praxi navzájom prepojené. Na základe identity regiónov je formované naše regionálne povedomie a na druhej strane zase na základe nášho povedomia sú formované identity regiónov. To je tzv. Potom vznik regiónov z dola, keď najprv existuje nejaké kolektívne povedomie a až na základe neho sa následne postupom času inštitucionalizuje nejaký región. Takýto vznik regiónov je napríklad typický pre väčšinu národných štátov. Najprv tu existovala nejaká národnostná identita, ktorá postupom času bola inštitucionalizovaná aj do podoby národného štátu. Práve tým, ako sú obe tieto dimenzie prepojené, čiže jednako za diverzita, tým sa zaoberá ten Passio koncept dimenzií regionálnej identity, ktorý aj trošku bližšie predstavím za chvíľu. Na druhej strane sa jednako za diverzita odzrkadluje aj v hierarchickom charaktere regionálnych štruktúr. Každý región je spravidla zložený z nejakých subregiónov a tiež je súčasťou nejakých regiónov vyššieho rangu, nejakého regiónu vyššieho rangu. Dalo by sa povedať tiež, že mnohorakosť regionálnych identít sa prejavuje v zložitej regionálnej štruktúre sveta. Takže v rámci tohto komplexu regionálnej identity máme na jednej strane unikátny región a na druhej strane jednotlivcov, ktorých spája jednakosť príslušnosti k ich regiónu. Z tohto pohľadu nás potom regionálna identita delí, ako sa tak zvykne hovoriť, na nás a tých druhých na základe príslušnosti k regiónu. Teda v tomto prípade je tým kategorizačným kritériom, na základe ktorého sme kategorizovaní príslušnosť k regiónu.
Ak zvolíme diskurzívny pohľad na vec, tak potom je otázka rozdelenia na nás a tých druhých procesom aktívnej voľby jednotlivca. Z pohľadu identifikácie s regiónom je regionálne povedomie človeka vytvárané, aspoň väčšina názorov tak hovorí, predovšetkým je osobnou biografiou jednotlivca, je vytváraná tou jeho životnou cestou, kde žil, čo zažil a podobne, aké skúsenosti mal s konkrétnymi regiónmi. Nemožno preto tvrdiť, že by regionálna identita bola nejak primordiálne daná, ako napríklad, určite nie v takej miere, ako povedzme rasová identita, etnická a podobne. Preto aj je pri konštruktivistickom prístupe považovaná regionálna identita človeka za synonymum jeho regionálneho povedomia. Čiže aj v tejto prezentácii, vždy keď budem hovoriť o regionálnej identite obyvateľstva, tak mám na mysli v podstate jeho regionálne povedomie. Ako som spomínal, tak je tak všeobecne akceptované, že regionálne povedomie človeka je formované počas celého života. Psychoanalytici, ktorí sa venovali formovaniu osobných identít, tak väčšinou tvrdia, že takéto kruciálne obdobie pre formovanie konkrétnej osobnej identity je adolescencia. Ale tak, či je tomu tak aj čo sa týka regionálnej identity, tak neviem, no, či je to pravda. Napríklad ja sa cítim najviac doma tam, kde som prežil to svoje tínedžerské obdobie. Ale aj viem, že viac ľudí to tak cíti, len vlastne na druhej strane nie je len otázka toho, že je to také obdobie bezstarostnosti a voľnosti, možno len preto ľudia nám tak radi spomínajú aj na tie regióny, v ktorých žili. A tak možno by bolo zaujímavé zobrať niekedy určitú vzorku ľudí vyššieho veku a zistiť, ktoré obdobie ich života malo najväčší vplyv na utváranie ich regionálnej identity. A či vôbec je nejaký rozdiel medzi tým, ako v ktorom tom životnom období sa najviac formuje regionálna identita. Či sa v rámci jedného životného obdobia formuje viac ako v rámci druhého. Každopádne na aktívnu voľbu človeka v rámci procesu formovania jeho regionálnej identity môže nazerať z toho esencialistického uhla pohľadu, kde by potom identifikácia mala prebiehať na pozadí rozpoznávania určitých spoločných črt a spoločných charakteristík. A na základe týchto charakteristík by mali byť neskôr vytvorené určité skupiny a určitá vzájomnosť a vzájomná oddanosť jednotlivých členov skupín. Lenže keď v podstate pri tej regionálnej identite je onou spoločnou charakteristikou práve to spoločné regionálne povedomie, ktoré vyplýva zväčša z toho, v ktorom regióne žijem. A región, v ktorom žijem, teda tá moja biografia, tá môže byť rôznorodá. Môžem sa 10-krát sťahovať počas svojho života, takže potom nie je možné tvrdiť, že by regionálna identita bola nejak primordiálne daná. Samozrejme, k formovaniu regionálnej identity istotne vplývajú aj ostatné kolektívne identity. Napríklad aj to, aké som národnosti, aké som rasy a podobne. Hej. Že je jasné, že môjmu srdcu bude bližší región, v ktorom žijú akísi moji súkmeňovci. Skôr sa budem cítiť doma tam, kde žijú ľudia, ktorí sú mi podobní aj v niečom inom, okrem toho, že sú to moje susedia, že žijú vedľa mňa. Tak či onak, regionálne povedomie každého človeka je zložitým komplexom multimierkovej identifikácie s rôznymi inštitucionalizovanými územnými jednotkami. A nikdy sa v podstate nevzťahuje iba k jednému regiónu. Keď však skúmame regionálne povedomie v rámci makroštruktúr, tak sme vždy odkázaní na zisťovanie vzťahu iba k jednému regiónu. A väčšinou tým regiónom je región aktuálneho pobytu daného jednotlivca, ktorého regionálnu identitu zisťujeme. Preto práve v regiónoch, v ktorých je vysoký podiel allochtónneho obyvateľstva, býva zvyčajne nameraná najnižšia miera regionálneho povedomia. Napríklad, keby sme zisťovali regionálnu identitu niekde v San Diegu, povedzme, a pýtali by sme sa tamojších obyvateľov na to, aký majú vzťah k San Diegu, ako veľmi sa s ním identifikujú, tak by sme možno namerali nižšiu mieru regionálneho povedomia, ako keby sme sa pýtali na ich vzťah, povedzme, k mestu Tijuana, ktoré je na opačnej strane hranice. Pretože, dajme tomu, do San Diega dochádza XY ľudí, ktorí sú z Tijuany, pracujú tam a podobne. To je otázka, to v podstate hovorí aj o tom, že v kozmopolitných regiónoch asi nikdy nebude zistená vysoká miera regionálneho povedomia.
To neznamená, že aj v multikultúrnych regiónoch musí byť zákonite nízka miera regionálneho povedomia, pretože v multikultúrnom regióne môžu byť ľudia nejak stálejšie usadení a môžu tam žiť dlhšie, čiže to regionálne povedomie môže byť celkom silné. Ale v tom kozmopolitnom regióne asi nie. Tým chcem povedať v podstate asi toľko, že regionálna identita nie je daná iba tým, kde práve žijem, alebo tým, kde si žijem rok, mesiac a tak ďalej. Je tu zložitý komplex multimierkovej identifikácie s väčším množstvom regiónov. Potom treba povedať, že toto naše regionálne povedomie sa prejavuje aj v našom konaní, je často rozpolteno. Čo je práve dôsledkom tej multimierkovej identifikácie. Napríklad ako Slovák žijúci v Prahe, keď som tu, tak pôjdem vrúcne fandiť Slovanu Bratislava, keď bude hrať s Levom Praha. Budem fandiť, budem skandovať v jeho prospech, budem sa s ním identifikovať, ale napríklad už keď pôjdem na zápas nejakého bratislavského klubu proti košickému klubu na Slovensku, tak tam už budem na Bratislavčanom pískať aj na Slovan, už budem sa identifikovať s nejakým iným klubom. Tým chcem asi povedať že toľko, že každý z nás sa identifikuje s viacerými regiónmi na rôznych hierarchických úrovniach. A jednotlivci nemajú ideálne regionálne povedomie vzťahujúce sa iba k jednému regiónu. A rovnako je aj ich konanie ovplyvnené tou rôznorodou paletou vzťahov k rôznorodým regiónom. Samozrejme už potom v konkrétnych situáciách vždy preváži identifikácia s tým jedným regiónom, s konkrétnym regiónom. Aj buď sa pridám na stranu jedného regiónu, alebo na stranu druhého regiónu, alebo na stranu tretieho. Aj keď zase na druhej strane niektoré regionálne identity sú svojím spôsobom komplementárne, doplňajú sa. A to hlavne na tej vertikálnej osi, čiže lokálna identita, regionálna identita, národná identita a potom nejaká supranárodná identita si nemusia vždy odporovať zákonite. Napríklad, ja neviem, brnenská identita, keď som z Brna, neodporuje moravskej identite, alebo potom vyššie českej identite, európskej identite. Sú však identity, ktoré sú už od svojej podstaty konkurenčné a v rámci ktorých sa musí daný aktér jasne vymedziť ku konkrétnemu regiónu. Buď som Osetinec, alebo som Rus, buď som Juhokorejec, alebo som Severokorejec. To väčšinou na tej horizontálnej asi. Tam už potom si človek musí jasne zvoliť. Regióny s nedostatkom regionálneho povedomia potom následne skôr či neskôr zanikajú, alebo je identita týchto regiónov pretransformovaná do inej podoby. Čiže buď územný tvar, symbolický alebo inštitucionálny tvar tej identity konkrétnej je neskôr transformovaný. Takým prípadom môže byť napríklad dekolonizácia. Už obyvateľia jednotlivých kolónií, v podstate tých regiónov kolónií sa už neidentifikovali s impériom, tak jednoducho sa impérium rozpadlo. Podobným prípadom je osamostatňovanie obcí. Obyvateľia určitej mestskej štvrte sa už neidentifikujú s mestom, tak sa osamostatňujú. Alebo zmena toho symbolického tvaru. Napríklad zmení sa názov regiónu. Napríklad keď vznikol Jihlavský kraj, tak sa s ním málo kto identifikoval, obyvateľstvo bolo nespokojné, tak sa kraj premenoval na kraj Vysočina a už bolo všetko v poriadku. Čiže hovorím, regióny, keď zažívajú nedostatok regionálneho povedomia, tak sa región buď rozpadne, alebo sa stane súčasťou väčšieho celku, zmení sa jeho názov, vládny systém usporiadania a podobne. Ako som hovoril, regionálna identita je výsostne kolektívnou identitou a vlastne každý región je daný svojim kolektívnym povedomím. V stredoveku sa napríklad tradovalo, že vedomie je vyjadrením duše jednotlivca. Dalo by sa vlastne obrazne povedať, že potom povedomie je akousi dušou regiónu. V tom Pásiho koncepte je regionálne povedomie vyjadrením pozitívnej identifikácie človeka s regiónom, teda s jeho konkrétnymi kultúrnym a prírodným prostredím, alebo iba s jeho danými zložkami. Potom následne toto výraz regionálne povedomie má súvisť aj s tou druhou spomínanou dimenziou regionálnej identity, teda s identitou regiónu. Samotná identita regiónu musí byť tiež zakotvená v rámci nejakého širšieho vzdelaného vedomia, pretože ak nie je súčasťou povedomia, tak potom ten región je buď iba v ranej fáze inštitucionalizácie, alebo tento región je vôbec regiónom. Tu sa dostávame k ďalšiemu problému, že kde vlastne existuje tá hranica medzi tým, čo už je región a čo ešte región nie je.
Osobne sa domnievam, že je lepšie rozlišovať regióny na nižšom stupni inštitucionalizácie a regióny na vyššom stupni inštitucionalizácie. Je to vhodnejšie ako hovoriť o tom, čo už je región a čo región ešte nie je, lebo regióny vždy vymedzuje určitý odborník iba na základe svojho vkusu a na základe nastavenia regionalizačných kritérií, ktoré je vždy otázkou akéhosi subjektívneho názoru. Preto si myslím, že je lepšie rozoznať regióny s tým nižším stupňom inštitucionalizácie a s vyšším. Napríklad si vezmeme príklad, že v jednej časti mesta sa nachádza verejná toaleta, na ktorú dochádzajú ľudia z určitej časti územia. A o 2 km ďalej sa napríklad nachádza druhá toaleta, na ktorú zase dochádzajú ľudia, ktorí žijú v druhej časti mesta. Máme tu teda dočinenia s akýmisi dvoma dochádzkovými územiami, s akýmisi dvoma nodálnymi funkčnými územnými celkami. A potom môžeme povedať, že sú to regióny, alebo nie sú. Hej. Prečo by som nemohol vymedziť región na základe dochádzky na toaletu, keď môžem vymedziť región na základe dochádzky do zamestnania? V podstate vždy je to iba otázka vkusu. A sú toto vôbec regióny? Aj tie regióny dochádzky do zamestnania, keď v podstate ich existenciu si nikto neuvedomuje. Kde je tá hranica medzi tým, čo už je región a čo región ešte nie je? Tie spomínané regióny, o ktorých som hovoril, sú akýsimi spádovými oblastiami, v rámci ktorých fungujú dané inštitucionálne väzby. Takéto regióny ešte nemajú ani vyvinutý svoj symbolický tvar, nemajú svoj názov, znak, logo a podobne, nemajú ani pevne daný územný tvar a už vôbec nie sú súčasťou nejakého širšieho kolektívneho povedomia. Človek síce vie, že dochádza niekde do roboty, alebo dochádza niekde inde kvôli niečomu inému, ale neuvedomuje si existenciu nejakého regiónu. Tento región nemá názov, nemá pevne daný svoj územný tvar, neexistuje v žiadnom povedomí. Fakt, tá existencia je obmedzená iba na dané inštitucionálne väzby. Ale už keď na základe týchto väzieb nejaký geograf alebo nejaký iný odborník vymedzí región, pevne zakreslí jeho hranice, možno dá názov tomu regiónu, tak potom tento región je už zrazu viac inštitucionalizovaný. Už má svoj nejaký tvar, nejaký symbolický tvar, nejaký územný. Plus postupom času sa môže tento región stať aj súčasťou nejakého širšieho povedomia. Ešte do vyššej fázy inštitucionalizácie by sa dostal v prípade, ak by na základe neho bol neskôr vyčlenený nejaký administratívny región, aj s prípadnými samosprávnymi kompetenciami. Ako to môže byť napríklad v prípade mestských funkčných regiónov, na základe ktorých boli vytvorené okresy. Ale ako vravím, región bez regionálneho povedomia môže existovať iba v ranej fáze inštitucionalizácie. Existencia nejakých viac inštitucionalizovaných a formálnych regiónov, ako sú napríklad štáty, vždy vyžadujú na jednej strane existenciu regionálneho povedomia, pozitívne identifikácie s regiónom a na druhej strane aj určitý imidž tohto územia, ktorý musí byť zakorenený v rámci toho regionálneho obyvateľstva, ale aj medzi obyvateľmi žijúcimi mimo regiónu. Už keď hovorím o tom kolektívnom povedomí, tak potom otázka kolektívneho alebo vzdialeného vedomia je rozhodujúca aj pri pohľade rozlišovania klasických geografických kategórií, akým je región a miesto. Z pohľadu novej regionálnej geografie je región kolektívnou identitou, ktorá je súčasťou nejakého vzdialeného vedomia. Kým na druhej strane je miesto individuálnou entitou, ktorá je konštituovaná na základe nejakej individuálnej osobnej skúsenosti jednotlivca s daným priestorom. Alebo ako hovoria Duncan a Savage, tak región je konštituovaný kultúrou v inštitucionalizovanej forme, kým miesto je konštituované kultúrou v subjektívnej a individuálnej forme. Takže prejdem ďalej. Takže ako som hovoril, je regionálna identita kolektívnou identitou, tak potom sa na ňu vzťahuje aj obsah kolektívnych identít, ktorý zadefinovali Abdelal, Herrera a Johnston, ktorí v rámci každej kolektívnej identity rozlišujú také 4 aspekty. Po prvé konštitutívne normy, negatívnu identifikáciu, ďalej spoločenské účely a ešte kognitívne modely.
Konštitutívne normy predstavujú formálne a neformálne pravidlá, ktoré v podstate definujú členstvo v určitej spoločenskej skupine. Keď hovoríme o regionálnej identite, tak potom je primárnou konštitutívnou normou spoločné regionálne povedomie, ktoré je formované na základe obývania nejakého spoločného územia. Čo sú spoločenské účely, to asi jasne odkazujú na to, že na tie spoločné ciele každej jednotlivé skupiny, každej jednotlivé identity. Napríklad strategickým cieľom obyvateľov regiónu je zvyčajne rozvoj ich regiónu, ktorý vyplýva už len z tej samotnej priestorovej blízkosti jednotlivých regionálnych aktérov. Regióny, ktoré sa spolu, v rámci ktorých sa obyvateľstvo spolu výraznejšie identifikuje, tie sú zároveň zvyčajne aj vitálnejšie, keďže kolektívne povedomie väčšinou slúži ako generátor spoločenskej činnosti a má často aj mobilizačné účinky. Ako som už spomínal, regionálne povedomie je z tohto pohľadu súčasťou sociálneho kapitálu každej obce a je dôležitým faktorom ovplyvňujúcim endogénny potenciál rozvoja. V podstate možno tvrdiť, že každý socioekonomický región má svoj určitý spoločenský účel a je prostriedkom na dosiahnutie daných alebo konkrétnych kolektívnych cieľov. Tretím znakom, ktorý vymedzili Abdelal a spolu, je negatívna identifikácia. Jednoducho povedané, každú identitu je možné určiť prostredníctvom toho, čím nie je, prostredníctvom tých druhých identít. Každá identita nás zároveň delí na nás a tých druhých. A v rámci problematiky regionálnych identít je toto rozdelené na nás a tých druhých dané väčšinou formálnymi hranicami medzi jednotlivými regiónmi. A tieto hranice sú zvyčajne tým výraznejšie, čím sú konkrétne regióny viac inštitucionalizované. Napríklad hranice medzi tradičnými regiónmi na Slovensku majú formu iba nejakých prechodných pásiem, nie sú presne dané. A už hranice jednotlivých štátov, krajov a obcí, teda viac inštitucionalizovaných regiónov, tak tie už sú presnejšie dané. A zvyčajne sú aj menej priepustné, ale tak to nemusí byť zase pravidlom. Napríklad v Európskej únii teraz hranice medzi štátmi neplnia až takú bariérovú funkciu. Skôr už majú funkciu nejakých kontaktných území, kde dochádza k kontaktu medzi viacerými kultúrami. Potom ten štvrtý aspekt, ktorý vymedzili Abdel a spolu, to sú tzv. Kognitívne modely. A tie podľa nich predstavujú spôsoby videnia sveta a jeho interpretácie, teda ontológiu a epistemológiu charakteristickú pre jednotlivé spoločenstva. Zase Pásy podobne vymedzuje tzv. Štruktúre očakávaní, ktoré označuje ako spôsoby, akými ľudia organizujú svoje poznanie okolitého sveta a používajú ho pri interpretácii nadobudnutých informácií a skúseností. A tiež sa v rámci týchto štruktúr očakávaní v rámci nich riadia potom svoje správanie bežných situácií. V podstate v bežnej praxi zvyknú byť tieto štruktúry očakávania aj kognitívne modely zároveň označované ako rôzne kultúrne rámce a schémy. Ako som už spomínal, tak koncept identity býva často kritizovaný kvôli svojej nejednoznačnosti. Napríklad Maleševič, Niethammer, Bendle, Brubaker a Cooper prišli s dosť výraznou kritikou a tvrdia, že vo svojom mnohoznačnom podaní nie je použiteľný nástrojom analýzy koncept identity, pretože vo svojom širokom poňatí znamená takmer čokoľvek a nie je možné ho nejako využiť. Preto navrhujú odpustiť od konceptu identity a nahradiť ho niektorými jednoznačnejšími pojmami. V podstate aj z môjho pohľadu by bolo možné vypustiť výraz identita z môjho slovníku, ale ja ho viac menej používam len kvôli tomu dôvodu, aby som, keď hovorím o regiónoch, aby som zvýraznil ich vnútornú i externú jednotu a zároveň aj diverzitu. Napríklad Brubaker a Cooper navrhujú tiež niekoľko tých náhradných termínov, ktorými by sa dal nahradiť výraz identita. Prvým takým je identifikácia. Je to síce podobný termín, ale vyjadruje už konkrétnu činnosť. Hej. Identita je abstraktným termínom a identifikácia je aktívnym termínom, ktorý už nás vždy vlastne nutí definovať alebo špecifikovať jednotlivých aktérov takéto identifikácie.
Čiže je to už konkrétny akt, hej, buď sa identifikujem s tamtým človekom alebo s tamtou skupinou a neidentifikujem sa zase s tým druhým. A nie je nikde povedané, že identifikácia sa musí skončiť potom nakoniec nejakým vytvorením nejakej skupiny alebo určitého spoločenstva. Proste je to len nejaká jednorazová akcia, ktorá je závislá od konkrétneho kontextu. V jednej situácii sa môžem identifikovať s človekom A, a v ďalšej sa už s ním nemusím identifikovať a budem sa identifikovať s človekom B. Potom ďalším takým termínom, ktorý navrhujú používať, je kategorizácia. Tá vlastne predstavuje formálny a objektívny systém klasifikácie vyvinutý podľa nich štruktúrami moci a autoritatívnymi inštitúciami. Sú to v podstate určité vzdialené rámce hodnotenia a klasifikácie jednotlivcov a skupín, ako sú napríklad existujúce typy rás. To je taký príklad. Ďalším takým výrazom, ktorý navrhujú používať, je seba ponímanie. Pod ním si predstavujú akúsi situálnu subjektivitu Brubackera. Čiže je to náš spôsob chápania seba samých, našej sociálnej pozície, toho, čím sme. A na základe tohto seba ponímania, toho, ako sa chápeme, potom sa prejavuje to naše správanie. Na základe seba ponímania sa už potom identifikujeme s jednotlivými ľuďmi a s jednotlivými skupinami. Ale v rámci vlastne regionálne povedomie je súčasťou tohto seba ponímania. Je to to, ako chápem samého seba ako člena určitej regionálnej spoločnosti. Ďalším termínom, ktorý navrhujú Brubaker a Cooper, je spoločnosť, ale nie spoločnosť ako v zmysle society, ale skôr ako v zmysle rovnakosti, v zmysle toho, že každý z nás má určité spoločné atribúty, na základe ktorých sa môžeme spájať a vzniká medzi nami určitý typ solidarity. Potom navrhujú používať termín prepojenosť, ktorý zase predstavuje určité vzájomné relácie ľudí. Napríklad na tej regionálnej úrovni to môžu byť nejaké príbuzenské vzťahy alebo vzťahy vyplývajúce z dennodennej interakcie jednotlivých regionálnych aktérov. A nakoniec navrhujú pojem skupinové povedomie. To je vlastne to regionálne povedomie, o ktorom stále hovoríme. A toto povedomie skupinové vzniká vlastne spolupôsobením tej spoločnosti, čiže toho, že máme spoločné nejaké atribúty, a zároveň spolupôsobením tej prepojenosti, toho, že sme nejak prepojení v priestore, že máme spolu nejaké vzťahy medzi sebou. Potom by som rád ešte objasnil nejaké príbuzné termíny, ktoré majú blízko k regionálnej identite. Za prvé teritoriálna identita. Teritoriálna identita býva niekedy chápaná ako synonymum regionálnej identity alebo ako identity priestorovej, identity územnej. Ale rozdiel medzi teritoriálnou identitou a regionálnou identitou spočíva vlastne v tom rozdiele, ktorý je medzi regiónom a teritoriom. Územie regióna, jeho hranice, jeho zdroje, jeho obyvateľstvo a spôsoby života sú vždy pod kontrolou určitej skupiny ľudí. Na tomto území je realizovaná tzv. Teritoriálna administrácia, teda iným spôsobom povedané územná správa. Čiže kým na území teritoria musí byť vždy vykonávaná nejaká územná správa, tak na území regióna to tak nemusí byť. Čiže v podstate každé teritorium je zároveň regiónom, ale nie každý región už musí byť teritorium. Teritoriálna identita je potom v podstate určitou subkategóriou regionálnej identity. Potom existuje určitý rozdiel medzi regionálnym a teritoriálnym povedomím. Pretože keď hovoríme o teritoriálnom povedomí, tak to zahŕňa v sebe jednak identifikáciu s tým správnym aparátom, ktorý existuje na tom danom území. Čiže výkonnosť toho správneho aparátu má väčšinou aj vplyv na mieru regionálneho povedomia. Takým typickým príkladom teritoriálnej identity je napríklad štátna identita. To je taký najtypickejší príklad. Občas sa stáva, že je pojem národná identita a štátna identita zamieňaný. To však nie je celkom správne. Ale to už vyplýva v podstate z toho, že samotné pojmy národ a štát a národný štát bývajú v praxi dosť často zamieňané, a to aj v akademickej sfére, čo už vyplýva z nejednoznačnosti týchto pojmov a v podstate v rámci aj jednotlivých jazykov sú tieto pojmy ináč chápané. V súvislosti s vyjadrením regionálnej identity vzťahujúce sa k štátnemu územiu je však jednoznačne lepšie používať termín štátna identita ako národná identita. Termín národná identita by sme v tomto prípade mohli ponechať bokom skôr ako vyjadrenie identity
tom zmysle, že sa identifikujem s nejakým etnikom, ktoré dosiahol už daný stupeň vývoja, že sa identifikujem s národom. Teda skôr ako etnologický termín treba vnímať, poviem národná identita. A štátna identita skôr ako termín vyjadrujúci určitú teritoriálnu identitu. Ale potom zase na druhej strane, v prípade národných štátov je možné prepojenie týchto dvoch termínov, pretože v prípade národných štátov dochádza k výraznému prepojeniu na jednej strane toho teritoriálneho aspektu, tej teritoriálnej dimenzie, a na druhej strane aj toho národného živu. Čiže v tomto prípade, keď hovoríme o národných štátoch, tak keď hovoríme o príslušnosti obyvateľov k nejakému štátu, keď je to v prípade národného štátu, tak o tom môžeme hovoriť aj ako o národnej identite. A samozrejme v prípade nejakých multikultúrnych štátov je lepšie používať termín štátna identita. Potom ešte napríklad David Kaplan používa termín priestorová identita, ktorá v podstate vyjadruje vzťah človeka alebo skupiny k priestoru všeobecne. Nebere ohľad na organizáciu priestoru spoločenskej praxi. Čiže napríklad priestorová identita národa predstavuje územie, ktoré určitý národ považuje za svoje. V prípade Maďarov je to napríklad celá Panovská panva plus priláhlé oblasti okolitých štátov, kde žijú nejaké výraznejšie maďarské menšiny. Alebo tam v podstate už aj nemusia žiť, ale tá ich priestorová identita vychádza už len z nejakej historickej kolektívnej pamäti. Proste vnímajú ten priestor ako svoj a neberú na ohľad to, že tam existujú nejaké hranice medzi regiónmi. Teda v podstate priestorová identita neberie na zreteľ inštitucionalizované hranice medzi regiónmi. Neodkazuje na vzťah regiónu, ale priestoru všeobecne. To je teda akýmsi nadradeným pojmom, hej. Čo sa týka nadradeným pojmu regionálna identita. Potom ešte dva pojmy, o ktorých by som rád hovoril na záver. Sú pojmy lokálna identita a identita miesta. Tieto pojmy tiež nie je dobré zamieňať, pretože výraz lokálna identita nemôžem chápať ako identita miestna. V tomto prípade ten výraz lokálny treba chápať skôr ako výraz geografického regiónu menšej územnej výmery. Pretože keď hovoríme o lokálnej identite, tak ju používame väčšinou v spojení napríklad s obcami, s mikroregiónmi a podobne. A hovoríme v tomto prípade aj o nejakom lokálnom povedomí. Podstatný je ten fakt, že obce, aj mikroregióny a podobne vždy predstavujú nejakú kolektívnu identitu, ktorá je obsiahnutá v kolektívnom povedomí, čiže je to súčasť regionálnej identity. Kým tá identita miesta, ako som už hovoril, miesto je označované ako individuálna entita, konštituovaná určitou osobnou a subjektívnou skúsenosťou a individuálnym vzťahom jedinca k priestoru. Takže lokálna identita v podstate spadá pod štúdium regionálnych identít, ale koncept identity miesta je už niečím úplne iným, to je už úplne odlišný koncept. Čo sa týka výskumu regionálnej identity, tak ten sa začal rozvíjať hlavne v 80. rokoch minulého storočia. Samotný región je v podstate jednou z hlavných kategórií analýz o vzniku modernej geografie. Ale viac sa začala pojem regionálna identita presadzovať až v tých 80. rokoch, čo súviselo aj s nástupom tzv. Novej regionálnej geografie na jednej strane a s nástupom tzv. Nového regionalizmu, čo sú dve odlišné veci. A v podstate tieto dva nové smery nastúpili v jednom období a s týmto obdobím konca 80. rokov sa spája aj nástup regionálnych identít. Hovorí sa o ňom aj o období akéhosi vzkriesenia regiónov. Ponúka sa viac pohľadov na to, prečo k tomu došlo. Prvý z nich je spojený s tým, že v tomto období došlo postupne k dvom vlnám separatizmu. Prvá začala v 50. a 60. rokov v spojení s dekolonizáciou sveta a pokračovala ďalej samozrejme. A druhá bola spojená s koncom studenej vojny a s nástupom demokratických režimov, s ktorou súviseli určité separatistické tendencie. Ďalším dôvodom tzv. Vzkriesenia regiónov v
koncom 80. rokov, ktoré vlastne trvá až dodnes. To je jav posledných 3 dekád zhruba. Môže byť transformácia a posun od národných ekonomík, ktoré medzi sebou obchodovali tomu vlastne svetovému trhu, takému si ekonomickému komplexu bez nejakých výraznejších hraníc, v ktorom sú práve regióny vnímané ako nejakí kľúčoví aktéri v kontexte svetovej ekonomiky a javia sa ako efektívne javisko aj pre ekonomické, aj pre politické rozhodovanie. A tiež sa javí ako nevyhnutné, aby konkrétne regióny v záujme ochrany svojich identít aktivizovali svoj vnútorný potenciál. Zase za vytváraním niektorých národných zoskupení by mohla stáť skrytá podpora existujúcich regionálnych identít zo strany národných štátov, ako je tomu napríklad v prípade Európskej únie. Národné štáty na jednej strane odovzdávajú kompetencie nadnárodným inštitúciám a tie nadnárodné inštitúcie potom následne podporujú tvorbu akýchsi lokálnych a regionálnych identít. Čiže potom aktivácia týchto regionálnych identít je výsledkom jednak tlaku zhora, z tých nadnárodných inštitúcií a aj tlaku z dola, zo stránky tých jednotlivých regionálnych štruktúr. A potom posledným dôvodom, prečo došlo vlastne k tomu vzrastajúcemu regionalizmu koncom 80. rokov, môže byť už to, o čom som hovoril, čiže tá všeobecná kríza identít, ktorá súvisí s tým, že pôvodné kultúrne hranice identity čelujú čoraz väčšiemu tlaku zo strany rastúcej interakcie a obnova sociálnej stability v rámci toho každodenného života si vyžadovala vytváranie určitých nových identít, kde sa región javil ako ideálna priestorová platforma pre vytváranie týchto nových identít. To je dôvodom toho, prečo od tých 80. rokov stúpa záujem o štúdium regionálnych identít ako taký. Ale samozrejme, identita regionálnej identity bola na pôde geografie prítomná už oveľa skôr, ako som tu načrtol, už čias tých tradičných regionalistických prístupov, hlavne v rámci tzv. Francúzskej humánnej geografie, ktorej hlavným predstaviteľom bol Jean-Paul Vidal de la Blache. A títo francúzski geografii sa zaoberali v podstate organickou interakciou medzi obyvateľstvom a jeho regiónov. Teda študovali, ako jednotlivé komunity transformujú svoje životné prostredie a na druhej strane to, ako životné prostredie zase transformuje jednotlivých obyvateľov, ktorí na ňom žijú. A toto celé ústilo do vytvorenia akýchsi špecifických fóriem života alebo špecifických spôsobov spoločenského života, ktoré sú známe ako genre de vie. Genres de vie. Neviem presne, jak sa to číta. Genres de vie. Genre de vie, zhruba tak. Prírodné prostredie teda formovalo identitu obyvateľstva a naopak. Identita obyvateľstva pretvárala to prírodné prostredie. Regióny boli v podstate v rámci tejto tradičnej francúzskej geografie definované ako prirodzené existujúce územné jednotky, v rámci ktorých sa tie genre de vie prejavujú na základe toho dialektického vzťahu medzi kultúrnym a prírodným prostredím. Podobne bola zameraná aj tradičná kultúrna geografia Karla Sauera a jeho kolegov z Univerzity Berkeley. Celkovo kultúrna geografia bola v minulom storočí hlavne doménou amerických geografov a Sauer a jeho kolegovia a študenti a celá tá partia okolo neho v podstate sa zaoberala štúdium kultúrnych areálov, ktoré predstavovala určité sociopriestorové množiny, ktoré vykazovali špecifické črty identít. Sauer samotný sa vo svojich výskumoch zaoberal predovšetkým ľudskými zásahmi do životného prostredia naprieč konkrétnymi regiónmi zemského povrchu. Zaoberal sa teda javmi a procesmi, ktoré prispievajú k spoločenskej a geografickej diverzite zrejmej v krajine. Potom som tam nepísal, 50. a 60. roky boli dosť hluché, čo sa týkalo štúdia regionálnych identít, pretože vtedy pod vplyvom kvantitatívnej revolúcie bola geografia transformovaná do podoby akejsi priestorovej vedy, tak bola chápaná ako priestorová veda. A ako hovorí napríklad Chromy, tak región nebol podľa predstaviteľov priestorovej vedy chápaný ako prirodzene existujúca regionálna jednotka, ale skôr iba ako spôsob, ktorým sa organizujú geografické informácie. Tedy sa používajú rôzne dôležité analytické
metódy a zložité priestorové modely, čo jednak nedovolalo zachytiť tú zložitosť reálneho života a jednak to viedlo k odosobneniu miest a regiónov ako takých. Títo predstavitelia priestorovej vedy, alebo teda kvantitatívnej geografie, sa zameriavali iba na niektoré abstrahované sociálne procesy, predovšetkým na procesy ekonomickej povahy. Čiže toto obdobie 50. a hlavne 60. rokov bolo dosť úche, čo sa týka výskumu regionálnych identít. Na to naopak v 70. rokoch reagovala humanistická geografia, aj najmä hlavní predstavitelia Yves Foutuan a Edvard Elf, ktorí sa venovali predovšetkým emocionálnym prepojeniam medzi ľudskými bytostiami a ich priestorovým kontextom, a najmä teda identite miesta. Ich koncept identity miesta predstavuje dodnes asi jeden z najlepšie rozpracovaných rámcov. Aj keď v súčasnosti sú už aj identity miesta považované skôr za sociálne konštrukcie. No a ako som spomínal, od 80. rokov nastúpil v humanej geografii kritické smery a spolu s nimi tzv. Nová regionálna geografia, ktorá okrem iného kladie dôraz na výskum regionálnych identít. Ako hovorí Chromy, tak nástup novej regionálnej geografie sa spája s tým známym sociálnym alebo teda kultúrnym obratom v rámci celej disciplíny geografie. Ako hovorí napríklad Saganova, tak v rámci novej regionálnej geografie už nie je skúmaná územná organizácia priestoru, ale teda nie je skúmaná územná organizácia spoločnosti, ale sociálna organizácia priestoru. Čiže už nie je skúmané už nie sú regióny vnímané ako nejaké prirodzene dané územné jednotky, ale skôr sú brané ako nejaký sociálne konštruovaný fakt. V podstate z tohto pohľadu novej regionálnej geografie je priestor organizovaný spoločnosťou. Jednotlivé územné jednotky a priestorové jednotky ako také sú produkované skôr tým spoločenským diskurzom. Tu už teraz nejak to chvíľu potrvá asi, kým sa to prepne. Fajn, tak tu je už tak komplexne znázornený graficky ten spomínaný Pasio koncept regionálnej identity, ktorý vytvoril už v 86., ako som hovoril, čo je dosť dávno, ale stále na ňom pracuje a snaží sa ho nejak aktualizovať. Vlastne väčšinu tých jednotlivých dimenzií ako takých už som o nich hovoril, už som ich spomínal. Vychádza z tej toľkokrát spomínanej jednoty a diverzity. Prvou dimenziou je teda regionálna identita obyvateľov. Ako som vravel, je možné ju považovať za synonymum regionálneho povedomia. A z Pasio pohľadu je v podstate regionálna identita jednotlivcov daná tým regionálnym povedomím, čiže tým, za akým regiónom sa identifikujú osobne. Ich pozitívnym vzťahom k nejakému regiónu. Čiže regionálna identita na jednej strane vyjadruje jednotu, ale i diverzitu jednotlivcov. Spája ľudí s rovnakou regionálnou identitou a zároveň ich odlišuje od ľudí s inou regionálnou identitou. Druhou dimenziou, ktorú som už takisto spomínal, je identita regiónu, ktorá je vyjadrením regiónu ako územia alebo ako priestoru s určitou špecifickou, unikátnou, neopakovateľnou identitou. Je teda akousi osobnou identitou daného geografického priestoru. Potom z tohto je jasné, že by sme si nemali zamieňať pojmy regionálna identita a identita regiónu. To sú dva úplne odlišné pojmy. Čo má každý trochu problém, keď o tom hovorím. Lebo si všetci myslia, že keď hovorím o regionálnej identite, alebo identite regiónu, že je to isté, ale je v tom určitý rozdiel, ktorý vyplýva vlastne z toho náčrtu. Medzi týmito dimenziami, obidvoma, ako som už hovoril, existuje obojstranný vzťah. Keď dojde k zmenám v regionálnej identite obyvateľov, tak zároveň dochádza aj k zmenám identít regiónu. S tým súvisí aj pojem tzv. Inštitucionalizácie regiónu, ktorá je vlastne procesom vzniku regiónu na základe nadobúdania regionálnej identity.
A na základe tohto charakteru, tohto dialektického vzťahu medzi regionálnym povedomím a identitou regiónu potom rozoznávame dva typy vzniku regiónu. Na jednej strane je to vznik regiónu z dola, keď je postupne inštitucionalizované regionálne povedomie obyvateľov. To je prípad väčšiny národných štátov, ako napríklad aj Česko, aj Slovensko. Alebo potom je to vznik regiónu z hora, keď je najprv nejakými mocenskými štruktúrami ustanovená identita regiónu a potom až na základe tejto identity regiónu je následne formované regionálne povedomie obyvateľov. To je napríklad aj prípad Európskej únie. Najprv bola vytvorená určitá európska identita a teraz sa snažia formovať naše regionálne identity a vytvárať aj naše európske povedomie. Niekedy je tento proces viac úspešný, niekedy menej. Niekedy sa to nepodarí a celý ten pokus o vytvorenie regiónu zhora zlyhá a štát sa rozpadne. Ako napríklad v prípade Habsburskej monarchie. Zase kresová, nie? Ako protný veľa. Dobre, už sa asi pôjde. Máme ešte čas? Dobre, tak z tej inštitucionalizácii regiónu. Ako som vravel, je to určitý proces vzniku regiónu ako takého, ale z pohľadu sociálneho konštruktivizmu. A inštitucionalizácia regiónu spočíva v 4 základných fázach, ktoré sú tam vypísané. Ich chronologické poradie nie je vždy pevne dané, niekedy sa zároveň prekrývajú tie fázy alebo k nim dochádza simultáne. Počas tej prvej fázy, väčšinou to býva prvá fáza, ale nemusí to byť tak vždy. Počas fázy konštitúcie alebo nadobúdania priestorového tvaru vznikajú v rôznych oblastiach spoločenského života a hranice, ktoré odlišujú konkrétny región od iných regiónov. A región sa stáva identifikovateľnou územnou jednotkou v rámci priestorovej štruktúry. Konštituovanie tohto priestorového tvaru vychádza vlastne z lokalizácie daných sociálnych praktík. Ak je napríklad, dám taký príklad, daným regiónom destinácia cestovného ruchu, tak potom pre utváranie priestorového tvaru je rozhodujúca lokalizácia jednotlivých aktivít v cestovnom ruchu a lokalizácia aktérov cestovného ruchu. Tí sa budú na základe určitých spoločných alebo odlišných znakov, prípadne cieľov, spolu pozitívne alebo negatívne identifikujú, pričom dochádza k tomu spomínanému rozdeleniu na nás a tých druhých. Väčšinou tým dôvodom, prečo sa ľudia v rámci regionálnej identity spolu identifikujú, je práve to ich regionálne povedomie. Tá relatívna priestorová blízkosť. To je vždy taká primárna konštitutívna norma. V tej druhej fáze, vo fáze inštitucionalizácie regiónu, ďalšej fáze inštitucionalizácie regiónu dochádza k utváraniu jeho symbolického tvaru. Pomocou tohto symbolického tvaru vlastne región manifestuje sám seba v rôznych sférach spoločenského života, či už ekonomickej, politickej, kultúrnej, mediálnej a tak ďalej. Podobne ako je najdôležitejším symbolom každého človeka meno, tak v prípade regiónu je to zase jeho názov. Aj napríklad Liptov, Česko, Tatry a tak ďalej. Vo všeobecnosti môže mať táto symbolika buď materiálny charakter, môžu to byť nejaké spektakulárne budovy alebo mosty, povedzme Pražský hrad, Karlov most, alebo nejaké výrazné krajinné prvky ako žíp. Alebo tieto symboly môžu predstavovať aj rôzne významné ľudské bytosti, ako napríklad slávni spisovatelia, herci, čo ja viem ako Masaryk, Havel, Karol Gott a tak. Tiež takýto symbol môžu predstavovať určité kultúrne špecifika alebo spôsoby života, gastronomické pochutky, veľtrhy, festivaly a podobne, ako Webshop Knedlo Zelo, Pilsner Urquell alebo Veľká Pardubická. Tom zvolenie tohto symbolického tvaru môže mať kľúčový dopad potom z dlhodobejšieho hľadiska na ekonomickú výkonnosť regiónov a tým pádom aj na jeho trvalo udržateľný rozvoj.
Preto v poslednej dobe nebýva ojedinele, keď sa vypisuje verejné súťaže o návrh rôznych symbolických tvarov regiónov, na nejaké logo, slogan a podobne. A v rámci týchto súťaží je potom táto súťaž je dotovaná aj nemalými finančnými prostriedkami a víťaz dostane dosť veľa peňazí. Možno z pohľadu lajka ide o akési výhodné peniaze, no voľba správneho symbolického tvaru regiónu je v podstate v mnohých prípadoch existenčnou otázkou. Už keď som spomínal tie destinácie cestovného ruchu, tak v tomto prípade to platí dvojnásobne. Dôležité je v podstate, aby sa s daným symbolickým tvarom pozitívne identifikovalo čo najväčšie množstvo obyvateľov regiónu, a zase na druhej strane, aby daná symbolika prispievala k budovaniu pozitívneho imidžu v očiach mimoregionálnej spoločnosti. Treťou fázou inštitucionalizácie regiónu je nadobúdanie jeho inštitucionálneho tvaru. A tento inštitucionálny tvar v podstate pomáha udržiavať v čase jeho priestorový a symbolický tvar. Čiže inštitucionálna základne je akýmsi udržbárom regionálnej identity, pomáhajú reprodukovať a udržiavať v čase. Do tohto inštitucionálneho tvaru v podstate spadajú jednak formálne inštitúcie, nejaké regionálne médiá, mimovládne inštitúcie, školy, kluby, klastre a podobne, vládne organizácie a tak, a na druhej strane aj neformálne inštitúcie, ako životné štýly, praktiky, zvyky, priateľstva, nejaké kontakty a tak ďalej. Poslednou fázou inštitucionalizácie regiónu je potom jeho zakotvenie v priestorových štruktúrach a vo vedomí obyvateľov. Región sa počas tejto fázy stáva súčasťou širšieho kolektívneho povedomia. A stáva sa tiež médium používaným na dosávanie špecifických kolektívnych cieľov. No a ako som už spomínal, lepšie ako hovoriť o tom, čo je región a čo nie je región, je lepšie hovoriť a rozoznať regióny v nižšej fáze inštitucionalizácie a regióny vo vyššej fáze inštitucionalizácie. Teraz by som rád prešiel k imidžu regiónu. Ja si potreba, kým to načítam. No. No ja to postupne môžem, tak končím. Máte veľa otázok? Tak fajn, už to načítal. Tak ako som hovoril, pod identitou regiónu by sme si mali predstaviť tie prírodné a kultúrne prvky regiónu, na základe ktorých je potom región rozlišovaný v spoločenskej praxi od iných regiónov. Identita regiónu je tým, na základe čoho sú konkrétne regióny alebo všeobecne geografický priestor kategorizovaný. Pás si rozlišuje subjektívnu a objektívnu identitu regiónu. Pod objektívnou identitou on chápe klasifikáciu regiónu v rámci rôznych vedeckých disciplín. Čiže objektívnou identitou regiónu je napríklad jeho identita zachytená v odbornej literatúre. Ale aj samotný Pás si uznáva, že aj v rámci vedeckého výskumu je všade prítomný prvok subjektivity. Takže on sám nechápe spojenie objektívna identita ako výraz nejakej jedinečnej alebo nejakej jedinej správnej identity regiónu, ale skôr ako výraz toho, že určité charakteristiky regiónu je možné exaktne merať, empiricky skúmať a že na základe týchto daných ako kvázi objektívnych kritérií je možné potom jednotlivé regióny objektívne klasifikovať. Takými kritériami môžu byť napríklad rozloha, počet obyvateľov, HDP na obyvateľa, pomerné zastúpenie ráz a tak ďalej. Zase tú subjektívnu identitu predstavuje imidž regiónu, teda akýsi obraz toho regiónu v očiach spoločnosti. Ten Pás si delí na jednej strane na imidž znútra, to je imidž, ktorý má región medzi svojimi vlastnými obyvateľmi, a na imidž zvonku, to je imidž, ktorý má región v očiach tej mimoregionálnej spoločnosti. Imidž regiónu je podobne ako celá regionálna identita, ako som už spomínal, citlivý na sociálno-priestorový kontext, v rámci ktorého skúmame aj
neviem, pre Pakistánca môže byť Slovensko bránou do Európy, pre nejakého Jenkyho môže byť ďalekým východom a múzeum socializmu. A pre Slováka je asi Slovensko domov a tak ďalej. Nízke Tatry sú pre Maďara Veľhory, pre Švajčiara Kopčeky a tak ďalej, tak to by sa dalo veľmi dlho pokračovať. Potom ale mne osobne sa javí byť vhodnejšie rozdielovať identitu nie na objektívnu, čo evokuje predstavu akési správnej identity a subjektívnu, teda na akýsi imidž, ale skôr na identitu reálnu v chápaní toho empirického a na identitu imaginárnu v chápaní toho, čo je v diskrepancii s empirickým. Lebo v praktickom živote sú v podstate tieto obidve zložky previazané a tvoria jeden ucelený obraz, jeden ucelený imidž. Neexistuje separátne jedna zložka od tej druhej. A práve podiel toho imaginárneho, teda toho, čo je v diskrepancii s empirickým, ten je charakterizovaný a formovaný a teda je reprezentovaný tzv. Imaginárnymi geografiami. Teda, ako hovorím, na vytváranie imidžu sa podielajú teda tie kultúrne a prírodné zložky regiónu, ktoré sú reálne a ktoré môžem skutočne v regióne vidieť, zažiť ich, ale na druhej strane aj tie imaginárne geografie, ktoré nie sú úplne v zhode s touto pozorovateľnou realitou regiónu. Imaginárne geografie v podstate vznikajú preto, že každý z nás má iný vzťah k konkrétnemu regiónu. Z toho potom plynie zákonite, že koľko ľudí, toľko imidžov. Samozrejme v rámci regionálnej identity nás zaujíma iba imidž, ktorý je vzdelaný určitou skupinou ľudí, ktorý je zakotvený v nejakom kolektívnom povedomí. Asi rozlišujú najmä dve skupiny, o ktorých som už hovoril v rámci toho vzťahu ku konkrétnemu regiónu, a to teda obyvateľov daného regiónu. To je teda ten imidž znútra. To sú obyvateľia, pre ktorých je ten región ich vlastným regiónom, a potom tu mimo regionálnu spoločnosť. Obyvateľia, ktorí žijú za hranicami regiónu, to sú tí druhí. Vo všeobecnosti v podstate platí, že imidž regiónu znútra, teda ktorý má región medzi svojimi obyvateľmi, je do menšej miery formovaný na základe tých imaginárnych geografií ako imidž zvonku. A to už len z toho dôvodu, že obyvateľe regiónu sú väčšinou v tesnejšom kontakte s pozorovateľnou realitou toho regiónu. Keby neexistovala v podstate tá diskrepancia medzi geografickou realitou regiónu a jeho imidžom, tak konkrétny región by mal rovnaký imidž vo všetkých končinách sveta. Vlastne len vďaka existencii tých imaginárnych geografií je každý región vnímaný ináč, hej? Či už tam, alebo tam. Z toho vyplýva potom zákonite, že imidž regiónu možno formovať prostredníctvom toho, že pretváram jeho prírodné a kultúrne prostredie, ale aj prostredníctvom toho, že formujem tie imaginárne geografie, ktoré sú zakorenené v rámci toho imidžu. Príkladom produkcie imaginárnych geografií môže byť napríklad novela Jamesa Hiltona Lost Horizon, to ešte napísal v roku 1933. On v nej vytvoril mýtus o rajskom údolí Shangri-La, ktoré je obývané mníchmi a je akýmsi rajským údolím, harmonickým, kde je radosť žiť. A v minulosti bol tento mýtus napríklad dôvodom pre zorganizovanie viacerých dobrodružných, dokonca aj vedeckých expedícií. A dnes je výnosnou obchodnou značkou, ktorú si nárokujú viaceré turistické destinácie. A práve tú svoju popularitu mohol získať ten mýtus Shangri-La hlavne vďaka tomu, že vtedajší Tibet bol dosť uzavretý pred vonkajším svetom a obyvateľia mimo Tibetu s ním nemali dostatok skúseností. Čiže bolo pre nich ľahké uveriť, že možno niečo také podobné, ako je to údolie Shangri-La, by sa tam mohlo nachádzať. Napríklad v súčasnosti sa týmto mýtom a imidžom mýtu Shangri-La zaštítila napríklad provincia Yunnan v Číne, ktorá sa prezentuje ako akési rajské údolie. Takéto cieľavedomé vytváranie imidžu, o ktorom som hovoril, geografického regiónu možno nazývať aj ako tzv. Territorial branding. Z tohto marketingového pohľadu možno chápať imidž regiónu ako jeho značku. Napríklad vo filme Eurotrip, ktorý som tam tiež znázornil, ten veľmi neprispel vhodným spôsobom k formovaniu teritoriálnej značky Slovenska, pretože Slovensko tam bolo tak nejak znázornené ako nejaká špinavá diera. A potom človek, ktorý nemá osobnú konkrétnu skúsenosť s tou geografickou realitou Slovenska, ten môže nadobudnúť dojem, že toto naozaj takto nevyzerá.
Film je tak dobrým príkladom média, ktoré produkuje imaginárne geografie. Napríklad tretí obrázok je z filmu Posledné Vianoce, v ktorom bola zobrazená krajina Karlových Varov. Film ponúkal reálne zábery miesta plus do toho filmu bol pridaný na stavbu krajiny prvok nejaké veľhory. Zahraničný divák potom, povedzme z Kanady, ktorý v živote nebol v Karlových Varoch, alebo nemal žiadnu inú relevantnú skúsenosť s týmto miestom, napríklad sa o ňom neučil, nepovedal mu nejaký známy, ale nemal podobne. Potom ľahko môže uveriť tomu, že Karlové Vary sú akýmsi mestom v obrúči veľhôr. Časť imidžu nie je imaginárna, divák videl tam reálne zábery Karlových Varov, si napríklad predstaviť, ako vyzerá miestna architektúra, ale často imidžu potom formujú tie imaginárne geografie, je to tá predstava Karlových Varov ako nejakého horského mesta. No dobre, tak to je z mojej strany všetko. Prejdeme k diskusii. Možno na budúci dokončíme niekedy. Tak já bych otevřela diskuzi, že bych se chtěla zeptat, čím se ty ve výzkumu regionální identity zabýváš, na jakým projektu pracuješ? No tak ja v rámci dizertačnej práce skúmam regionálnu identitu obyvateľov slovensko-poľského pohraničia, ale chcem trošku zmeniť názov tej dizertácie a chcem skúmať regionálnu identitu obyvateľov Severného Slovenska, čiže ich vzťah k tamojším tradičným regiónom, kultúrno-historickým, ich európsku identitu, ich štátnu identitu, ich vzťah k krajom a podobne. Čiže ku všetkým tým regiónom, ktoré tam v spoločenskej praxi fungujú. Tak asi zhruba toľko. Ale ešte nejaký rozsiahlejší empirický výskum som nerobil, lebo som v podstate len v druhom ročníku, tak ešte skôr také tie teoretické veci študujem. Na nějakou svou publikaci, kde se tímhle zabýváte a která by se dala číst? No, článek. Mám vydané asi 2 články také. Kde? Nie nejakých presných inžinných časopisoch. Na Slovensku v takých geografických časopisoch. Jeden sa volá Geografické informácie. Tam sa venujem regionálnej identite ako tomu nejakému faktu regionálneho rozvoja. To som dneska nestihol prezentovať, takže to by si mohol... To najde na vašich stránkách, jo? No, neviem, či sa to... Ale je to na internete. Ale ak by ste chcel, tak ja vám to dám. Budete to mať rýchlejšie. Já si můžu jenom poznamenat také. Samozřejmě tohle je konstruktivistická metodologie. Jakoby tam někde mi schází, že přece jenom ten fyzický terén trošku taky definuje možnost vytváření regionálních identit. Jakoby se na to zapomíná. Áno. Může být údolí v Alpách, kde prostě ten fyzický relief nedovoluje ty identity vytvářet přes ten kopec, ale bude to vázaný na určitý údolí. Jo. Může to být ostrov, čili přece jenom ta fyzická struktura jakoby zmizela tady při této metodice. Snad by se mělo připomenout, že taky hraje roli. Áno, toto bolo skôr zamerané na tie socioekonomické regióny. Tie fyzické ju trošku stranou. Ďalší problém je v tom, že niektoré fyzicko-geografické regióny aj nemusia mať vlastné obyvateľstvo, ako sú nejaké vysokohorské údolia, alebo povedzme niektoré regióny na Antarktide a podobne. Čiže tam v podstate ani nie je možnosť nejakého vytvorenia nejakého regionálneho povedomia. Z pohľadu týchto extrémnych prípadov sa veľmi nedá ten koncept regionálnej identity aplikovať na tieto konkrétne prípady, ale skôr sa hodí na tie socioekonomické regióny všeobecne. Ale zase na druhej strane tá teória inštitucionalizácie regiónu by som povedal, že je istým spôsobom aplikovateľná aj na fyzicko-geografické regióny, pretože aj tie majú svoj určitý symbolický tvar, územný tvar, tiež musia byť zakorenené v nejakom spoločenskom povedomí a tak ďalej. Tak ještě jedno zajímavé, a to vlastně se možná to dotknul, vlastně manipulativní vytváření regionalizace nebo regionu, řekněme, s politickým záměrem. Nemám na mysli jenom vytváření administrativních celků, ale řekněme, při ovládání nějaké území lze předefinovat tu regionální strukturu v nějakém mocenském zájmu.
Podívejme se, že na České Sudety třeba a meziválečný období, že, kdy si ta identita najednou se měnila v identitu těch regionů za kopcem, do Pruska, do Saska, a jak by se přestavěla ta struktura vlastně mocenským zásahem. Dobrá poznámka. Je to tak. Mě by teda zajímalo, už máš nějaký plán, to jak bys to možná odporučení, jak by si mal, existuje nějaká tradice výzkumu změn regionálnej v čase, právě z ohľadu na tieto rôzne politické zásahy, alebo aj prirodzené procesy migrácie. V prvej časti otázky mám už zadefinované jednotlivé výskumné úlohy, ktoré by som chcel realizovať. V podstate už som napríklad analyzoval mieru regionálneho povedomia na severnom Slovensku v rámci výsledkov, ktoré boli nadobudnuté v rámci programu ISSP. Tam som analyzoval, či je tam viac, či prevláda lokálna identita, subštátna, štátna alebo európska. Potom som ešte analyzoval mieru regionálnej identity v jednotlivých obciach severného Slovenska. Na základe toho, ako regionálni obyvatelia tej ktorej obce v akej miere prezentujú svoju regionálnu identitu na sociálnej sieti. Čiže som zobral si jednotlivé obce a hľadal som na sociálnej sieti, v koľkých profiloch sa vlastne identifikujú jednotliví obyvateľia s nimi. Potom som to dal do pomeru s počtom obyvateľov, ktoré v rámci jednotlivej obce by malo ovládať prácu s internetom. A vyšli tam celkom zaujímavé výsledky, pretože v regiónoch, ktoré sú si kultúrne blízke aj priestorovo, napríklad Liptov, Turiec, Orava, Kysuce, potom Spiš, Zamagúrie alebo Šariža, Horný Zemplín, tak tie výsledky boli veľmi podobné. A to som tu chcel tiež prezentovať, no už som nestihol. Vznikli tam aj nejaké zvuky obcí, v ktorých nejaké oblasti, kde bolo to regionálne povedomie vyššie, potom zase oblasti, kde bolo nižšie a podobne. Jaké to byly sociální sítě? Na Facebooku. Na Facebooku. No. A jak jste postihl to, že tam třeba já si chci identifikovat, ale nechci to sdělovat do toho profilu? No, tam je ten problém, že buď to môžete zverejniť, alebo nemusíte, hej. No právě. No, Jak se to dá se nějak odstranit, nebo počítal jste s tím nějak? tak s tým som počítal asi tak, že ja som vlastne v rámci každej obce analyzoval všetkých tých obyvateľov, všetkých používateľov sociálnej siete. A zákonite som predpokladal, že ten pomer užívateľov, ktorí majú verejne dostupný profil a ktorí majú nejaký skrytý profil, že v každej obci by mal byť podobný, hej. Lebo tá sociálna štruktúra toho obyvateľstva v rámci každej obce je nejaká podobná. Čiže tie rozdiely z tohto pohľadu by mali byť minimálne, si myslím. Ako ťažko možno predpokladať, že v rámci jednej obce budú ľudia mať menej zdieľaný profil ako v rámci druhej, keď beriem celú tú populáciu obce. Aspoň neviem, na základe čoho by to tak malo byť. Nie, možno. A poopravíte? Ne. Hej. Ale neviem, či som sa vyjadril jasne. No. A by som mal ešte druhé otázky. To bolo... Či vieš o tom, že by niekto sme tej regionálnej identity v čase, respektíve? No napríklad jeden príklad som tiež chcel uviesť. Simon Huygen a Grote, to sú holandskí geografovia. Oni napríklad skúmali frekvenciu výskytu názvov dvoch holandských regiónov. Frekvenciu výskytu v rámci názvov kníh, v rámci názvov spoločnosti a v rámci regionálnych novín. V určitej časovej rade, myslím, od roku 1950 do roku 2000. Ten výskyt frekvencie názvov sa menil v jednotlivých obdobiach.
Čiže bolo pekne vidieť, ako postupovala inštitucionalizácia toho regiónu, ten región. Vstúpala tá inštitucionalizácia, bol v nejakom rozvoji, alebo bol v úpadku potom. Tá frekvencia výskytu názvu klesajú. A je viac takých prázdnov. Potom by som mohol nejaké zaslať, keď bol záujem. Když třeba napadlo právě k tomu ekonomickému aspektu, o kterém si mluvil i v souvislosti s vytvářením vlastně umělého imidže nebo toho turismu, jako jestli to i vnímá, že vlastně to ekonomické kritérium tam třeba převažuje a vlastně určitým způsobem potom jakoby upozadňuje ty ostatní aspekty toho regionu. Jo, že vlastně ten ekonomický aspekt toho regionu jako se stává tím... Samozrejme. No v poslednej dobe asi áno. Ale to záleží od konkrétnej sféry toho spoločenského života. Keď hovoríme, jak som vravel, napríklad o tých destináciách cestovného ruchu, tak tam asi je rozhodujúci ten ekonomický aspekt. Keď zase budeme hovoriť o nejakých kultúrnych regiónoch, ktoré sa snažia istým spôsobom chrániť svoju identitu, tak tam zase ten ekonomický aspekt bude druhoradý. A vo všeobecnosti asi možno tvrdiť, že sa tá identifikácia čoraz viac odohráva na pozadí tých spoločných ekonomických záujmov a cieľov. Mě právě napadlo v souvislosti s tím by to i znamenalo asi, že čím dál tím víc je to jakoby uměle konstruované. Takže to jako směřuje víc od tého přirozeného, nějaký přirozený identity, jako k víc nějakým jako uměle konstruovaným za záměrem, aby to splnilo určitý... Napríklad klastre, hej. Prosím? Napríklad klastre nejaké. To je taký príklad. No môže byť v poslednej dobe, určite tie ekonomické aspekty prevažujú, si myslím. Věštecký region Nízké Tatry, které je vlastně na obou stranách, kde jsou lyžařské střediska, je to propojený, ale jedna půlka je v Pohroní a druhá půlka je v Pováži. No, jedna polka je na Liptove, no v Pováži a druhá polka v Pohroní. Ja som z okolností odtiaľ, z Nízkych Tatier. Takže... Ale to... Tam skôr potom funguje tá destinácia Liptov. A tá kopíruje ten pôvodný tradičný región. Ten región Nízke Tatry. Už teraz to kúpilo JNT, firma JNT, tak prepojili ten juh a sever. Už sa tam začala budovať nejaká spoločná identita, ale je to ešte na začiatkoch stále. Ale tak jednotlivé regióny sa prekrývajú, to je samozrejme. Turistický region je obecně, myslím, že můžou takhle fungovat. V Čechách na Šumavě je projekt propojení lyžařského střediska v Rakousku Hochficht s druhou stranou na českou stranu Šumavy. Takže se to nestalo, a když se to stane, tak se tam vytvoří kompaktní region, hospodařovaný teda ze dvou stran toho pohraničního hřebene, příslušnou infrastrukturou a najednou taky si bourá toto tradiční zraničení, který se od toho roku 89 že ztratilo trošku na významu. Tie pôvodné hranice môžu následne slúžiť skôr ako nejaká, nemusia mať už bariérnu funkciu nejaké bariéry, ale skôr ako nejaká kontaktná zóna, ktorá spája jednotlivé kultúry alebo jednotlivé rozlišné identity oboch strán hraníc. To sú aj teraz tie euroregióny a podobne. Ještě mě třeba napadlo, jak jsem mluvil o tom vývoji těch teorií, jestli tam třeba vidíš nějaký jakoby odlišnost v tom přístupu třeba té francouzské geografie a potom v tom anglosaském. Jestli jsem to dobře pochopila, třeba v 70. letech tam byla hodně ta francouzská geografie ještě v 80. A to francúzska, to bola ešte, no. Nebo i dřív, ale jako je to nějaká jakoby velká proměna tím, že do toho vstupuje jakoby potom spíš ten anglosaský přístup k tomu zkoumání té identity. Tam možno bol problém v tom, že ja som tam neopísal všetky prístupy k štúdiu regionálnej, iba tie, čo ako si k nej priniesli nejaké, ktoré ju trošku rozvinuli. Tá francúzska humánna geografia, tá bola ešte niekedy v 20. 30. rokoch, to bolo ešte začiatkom storočia. Vtedy nefungovala iba ona, ešte bola nemecká regionálna geografia, zároveň v tých istých rokoch ešte bola britská, nejaká anglická. Ešte v Nemecku to bol hlavne Etner, v Anglicku to bol
Hartshorn. Oni pôsobili simultánne. Ale tá francúzska, tá asi mala najväčší prínos pre výskum regionálnych identít, preto som ho tak vypichol. Potom tá kultúrna geografia americká, tá vychádzala najviac asi tiež z tej vydalianskej, francúzskej regionálnej geografie. Ešte čiastočne z tej nemeckej. Takže tam to bolo trošku viac poprepájane všetko, no ja som vypichol len tie jednotlivé školy, ktoré mali istý prínos pre výskum regionálnych identít. Já jsem třeba Bremsa, když se potom nějaký jako třeba spíš americký přístup k tomu prostě přenese ty teorie do Evropy a vypadají to jako nějaký obecní teorie, které ale vlastně vycházejí z nějaký konkrétní geografické zkušenosti, tak to vlastně potom jakoby pro ten třeba evropský přístup nemusí tak sedět. No to je pravda. Jo, nedá sa to vždy aplikovať aj na nejaký rozdielný región. Když se to stane mainstreamový v té době, tak to všichni to prostě nejenom používají, ale prostě vychází to původně z nějaké jako reality, která neodpovídá třeba té středoevropské zkušenosti. To je pravda. Suburbanizácia to bol pekný príklad. No, že pak si pasujeme na jednu termíny, které jsou populární, nebo koncepty jako na tu evropskou a snažíme se to vysvětlit pomocí těch konceptů, které tady vlastně jako nemůžou fungovat ani. Se to míjí s tou realitou. No to je pravda. Když u té geografie tak jako spojený. Třeba přijde i s konceptama demokracie, že prostě u nás tak jako hodně ty prostě Ameriky, kde tady to prostě třeba si utváří jinak. Tak hodně to napadlo, že u té geografie, kde je to vložně propojený jakoby s tou krajinou, s tím prostorem, s tím konkrétním historickým prostorem, to musí třeba činit ještě větší. Určite sú tam s tým problémy. Ale či väčšie, ťažko povedať. Možno v tej fyzickej asi nie, a v tej socioekonomickej alebo humanej je to asi podobné ako v sociológii. Si myslím. Ještě posledně napadlo jakoby vztah národní identity a něčeho jako národního charakteru, nebo mentality. Když se třeba mluví o mentalitě různých národů, nebo jak to říká, národní charakter. Jestli myslím nějaký vztah národní identity a národního charakteru. Jestli jako ti to přijde, že to je podobný, nebo jestli... Národný charakter, vlastne národná identita, to sa dá pekne vysvetliť tým konceptom Básiom. Národná identita, tá zájemne jednak to povedomie a jednak tú identitu národa. A národný charakter je súčasťou tej identity národa. Pretože, ako som hovoril, identita regiónu v podstate je charakterizovaná tými prírodnými a kultúrnymi prvkami toho regiónu. Čiže tá podstata, tá akosť tej regionálnej spoločnosti, jej charakter je súčasťou tej identity regiónu. Čiže to byla jako podmnožina toho, to je súčasť tej identity regiónu. Nie regionálnej identity, ale tej identity regiónu. Ale v podstate aj regionálnej identity, no len to je ešte o stupienok vyššie. Já taky moc děkuji, protože NVS chtěla pobídnout sociologický ústav, který prodává za akční ceny publikace, významně se tam, že vybrat. Dívat se, máme tady akci, předpis jedna zdarma. Můžete podívat, je tam vystavené na stolečku. No, já mám konci roku těch obsesů to máš. No, ještě. No, já jsem si já jsem říkala, že ještě s Tomášem do vody. Já bych to klidně dělala, akorát mám docela